Kerová polička. Máte dozadu? Dobre. Kilo prachu na nej. To som Mauro, aby som umýval každý deň. Dobre, polička stačí. Ešte tak v rýchlosti daj. Počkaj, druhú A poličku. to len tak v rýchlosti daj. Ľavú, pravú, onú stranu. To malo také priblížené, ne? Nezumuje ti to? Jebať na to, či to zmluví. Ešte Snakea daj. Snakea. Dobre. Teraz Eloy, pravičku. Dobre. Dobre, jebe, na to budeme tu dorážať. No. A dubajské vône, aby vedeli kokoti, s čím sa volám. Že som není žebrak. Takéto vône používame. No do V piči. piešťanoch. Nie pičoviny. To Floriflame. rytmus nemá také. Rytmusovi jednu vône darujem. Chcel som povedať, že predám, ale nechcem mu zasa zrujnovať. Dobre. Zadarmo vám ukážem Berserga, žebráci. Ja dočka, ešte aj nám môžeš natočiť. Takže sme u mňa na návšteve a... To je všetko. Dobre, pozri. To z boku je pekný Gatsu. Čo ti jebe takúto limitku, keďže mám tak do výdobu. Box of War. Chcel som povedať, že Hogs of War, ale to bol na PlayStation 1. No už to otváraj, Krista. A samozrejme, že mi to dal veľký zabijak a pacifista, Dragonfly. A anime, neviem to prečítať, lebo to neviem po slovensku. To je v poriadku, ale kurva, otvoríš to už dneska. Dobre, behle. Tu máš také pičavinky na vypchatie. Čo ti jebe? A pozri, ako to je krásne znútra. Čo ti jebe. Máme prečítať do kokotiny. Po piči. Káska, že? Griffin. No. Griffin potom mu vyšúkal ten hajzel. No dobre, hentam. A ukáž to, jak to vyzerá ten oný film. Toto je ten môj box. To máš ono. Pekné, japonsky toto je napísané. A to máš zabalené, alebo? Ukáž? Otvorím vám to. Nechcel som to otvárať kvôli oné prachu, aby sa nezostávať donútra, ale tak čo mám robiť, keď som celebrita. A to je DVDčko, že? DVD, no. To ešte nevyšlo na Blu-rayku V ešte. tej dobe, kedy mi to Dragonfly kupoval, Tak ešte Blu-rayka neboli v vtedy takým. Blu-rayka neviem aj či poznali v Amerike. To je z Ameriky inak, no hej. Týbek. Ale ešte len klasický reklamný produkt na to, aby zarobili viacej peniazí na chudobných ľuďoch, jak sme my. No to je kokotina, toto nemá... No, to tiež... To piči. Ešte... Ešte ukáž zozadu, čo je. Kurva, ukúka mi to celý svet. Koľko ľudí kúka tvoje videá? Ale 20 000? 20 000. Mám 5 000 odberateľov mám teraz. Za týždeň to kúkne máš a 3 zhliadnutia. Takže môžem pozdraviť len svojich známych. Tých spočítam aj na ruke. Dobre. Pekné, že? Nechcem to moc otvárať, lebo to je tak z papieru to je spravené. A nechcem, aby sa mi to tak roztvorilo. Ten beheli na začiatku, to je úplná smrť. To každý spozná, že to je Berserk. No dobre, po piči, vieme na to.